Kedves nézőink, Madac 3-1-re kikapott a Dinamo Minsztől, csalódott Erik Pacsinda, de mindenek előtt gratulálunk a góljához, takže asi sklamanie, hnev, ale v prvom rade chcel by som ti pogratulovať gólu, aspoň slabá náplasť, penálta premenená, tvojou šikovnosťou, ako si videl tú situáciu, volejbalový zákrok toho obrancu, ale asi vynútený zákrok tvojou šikovnosťou. Tak tam bola nakopnutá lopta a on to trafil rukou, takže čistá penálta. Nebola tam otázka, či ideš kopať, lebo vyzeralo to tak, že chcel to Kalmár, alebo nebolo dohodnuté pred zápasom, kto kope penaltu? Nie je to určené, ale väčšinou som to kopával ja, takže chlapci sa do toho ani veľmi nezapájajú. Vedia, že ja si to zoberiem a ja to kopnem. Nevyzeral úvodná 20 minútovka, že inkasujeme. Taký hlúpy gól, asi tú peťku má strážiť brankár, alebo dvaja stredné obrancové, individuálna chyba. Presne tak, ako hovoríš, videl si to dobre, všetky tri góly po centroch do peťky, chyba brankára, chyba dvoch stoperov, takže tieto chyby takéto mústva v Európe už trestajú. Nie je to Liga, nie je to nejaká Senica alebo Prešov, a pokiaľ sa toho nebudeme vyvarovať, tak nemáme šancu na úspech. Ďalšie individuálne chyby Šimčákové, dve hlúpe karty. Tak neviem, či možno trošku boli prísne karty a prísna červená, takže. Ale my sme aj tak s deviatimi hráčmi hrali dobrý zápas, nebitý chyb, tak a bajová tutovka, tak možno by sme vyhrali 2-1. Presne tak, to bol kľúčový moment asi možno aj postupu. Nádherná tvoja prihrávka. Hral si takého aj falošného špilmachera, ale keď som uvidel tvojho strácu, toho Brazílčana, aj ostatných chlapov, fyzicky to bol strašne pripravený súper a náročný, takže asi rozhodli, okrem tých individuálnych chýb, aj proste fyzická sila toho súpera, lebo doposiaľ dostali 7 gólov v lige za 14 zápasov, takže ťažko sa bolo presadiť. Presne tak, Minsk má skúsené mužstvo, silové mužstvo, mohol si vidieť tých obrancov, všetko siloví chlapi, takže, ale my sme sa im podľa mňa vyrovnali, hrali sme s nimi vyrovnanú partiu, možno keby sme boli 10-10, tak ten zápas možno aj vyhráme. Sice Minsk prehral doma, s Derry City 1-2, stále je ešte v hre, aspoň o meno, o česť bojovať, ale ešte vidíš napriek tej prísnej matematiky pohárovej, ako takú nádej percentuálne by si to vyjadril, koľko, že ešte môžeme tam urobiť nejaký zázrak? Tak ja verím, že sa pripravíme dobre a toho supera ešte možno prekvapíme. A je tam šanca, stále je šanca na postup, pokiaľ sa o to pobijeme. Tie mužstva sú zdolateľné, ako bolo Tbilisi, takisto je aj Minsk, a my robíme všetko preto, aby sme išli ďalej. Takže ešte raz gratulujem tomu gólu a nech sa darí Minsku. Ďakujem.